Niektorí chlapci vždy snívali o tom, že keď vyrastú, budú mať pekné dievča s hrdzavými vlasmi na kapote svojho krásne nalešteného auta. Niektorým sa to s postupom času aj splnilo, len asi nie tak ako čakali. Majú tú ryšavku na tom svojom aute, ale nie v podobe ženy, ale hrdze. Hrdza, alebo inak povedané korózia, postihuje hlavne kovy a veľmi rýchlo napadá naše náradie, spotrebiče, automobily a všetko kovové na našej záhrade. No asi najviac z toho požiera a ničí tie farebné papieriky v našich peňaženkách. Treba však zdôrazniť, že žiadna ochrana nie je trvalá a aj tie najkvalitnejšie nátery a povrchové úpravy sa časom opotrebujú a strácajú svoju účinnosť. A ja tu mám pre vás jeden jednoduchý, lacný a účinný spôsob, ako sa tej hrdzavej potvory zbaviť. A preto som si na toto predstavenie zavolal moju starú dobrú, ale za to energickú kamarátku, elektrínu. Ďalej budeme potrebovať vodu a... Hej Cableman, vodu? Si sa úplne zbláznil? Veď voda a elektrika sa nemajú v láske. To ako keby si chcel skamarátiť psa a mačku. Ja viem, je to veľmi zvláštne a ani ja som tomu zo začiatku nechcel veriť. No povedal som si, že túto šialenú teóriu na niečom vyskúšam a až potom začnem v bežnom živote používať. No teraz, po veľa rokoch vám poviem, že lepšieho a efektívnejšieho spôsobu niet. A toto na začiatok radím aj vám. Dôveruj, ale preveruj. Na zbavenie sa hrdze budeme používať proces známy ako elektrolýza. Tento proces si asi každý z nás pamätá ešte zo základnej školy, keď sme si na hodine chémie vyrobili z vody vodík a kyslík. Tu sa len tak na chvíľku zastavíme pri teórii. Nie preto, že by sme to museli vedieť, ale preto, aby sme pochopili, prečo veci sú tak, ako sú. Bude to ale veľmi zjednodušená teória. Na to budem potrebovať nádobu na vodu, 2 drôty, ktoré budú slúžiť ako elektródy, vodu, kuchynskú soľ a už spomínanú elektrinu. To ale teraz neznamená, že si zoberiem kábel s 230 V a hodím ho do vody. Keby sme pustili do elektród 230 V, nastali by tieto dve veci. Vôbec by nám to nefungovalo tak, ako má, a to preto, že na elektrolýzu nám treba jednosmerné napätie. Tá druhá vec je, že aj keby bolo toto napätie jednosmerné, na elektrolýzu je extrémne vysoké. Ale keby sa fakt niekto z vás o niečo také pokúšal, mám pre teba jednu otázku. Keby si mal na elektrolýzu vybrať 230 V striedavých alebo 230 V jednosmerných, akej farby by si chcel rúže na svoj pomník? Najvhodnejšie je napätie od 12 do 30 V jednosmerných. Do nádoby som si vložil 2 elektródy a následne do nej nalial čistú vodu z vodovodu. Na elektródy pripevnil plus a mínus a zapol 12 V zdroj. No ako vidíte, nič sa nedeje, lebo čistá voda z vodovodu má veľmi nízku vodivosť. Nejaká tá reakcia tu isto prebieha, ale my ju voľným okom nevidíme. Vodivosť meriame na základe pohybu elektricky nabitých voľných častíc, jónov, ktoré sa v roztoku pohybujú vďaka svojmu náboju a umožňujú vedenie elektrického prúdu. A keď ju chceme zrobiť viac vodivou, musíme do nej pridať nejaké tie jóny. Lebo jóny sú nosiče náboja a umožňujú prechod elektrického prúdu vo vode. Jednou z látok, ktorú máme každý doma a ktorá zvyšuje vodivosť vody, je chlorid sódny, NaCl. Po domácky ju ale voláme kuchynská soľ. Vodu som dobre posolil a zamiešal, aby sa soľ rozpustila. No a už sa mi na elektrodách začínajú tvoriť malé bublinky. Na minusovej elektrode sa nám bude tvoriť vodík a na plusovej kyslík. Aj keď to nie je doslovne tak, lebo vodík sa tvorí priamo na tej elektróde a kyslík sa netvorí priamo na elektróde, ale inou sekundárnou reakciou, ktorá prebieha v roztoku. Čím viac soli budeme pridávať do vody, tým viac jónov sa v nej rozpustí a jej vodivosť sa bude zvyšovať. Zvýšenie vodivosti bude mať za následok to, že sa nám zvýši aj prúd. A tu sa prosím vás pošparajte hlboko vo svojej mysli a spomente si na základnú školu. Nie na vašu prvú lásku, ale na Ohmov zákon. Aj keď je možné, že tá vaša prvá láska išla na to vaše rande s odporom. A predstavme si, že tá voda medzi elektrodami je zjednodušene odpor. S pridávaním soli sa tento odpor znižuje, lebo voda sa stáva viac vodivou. Ja som na túto skúšku použil 12V jednosmerný zdroj a prúd mám 1 A. Takže keď to dosadím do vzorca, zistím, že odpor vody je teoreticky 12 ohmov.
Ale odpor vody sa nám nebude znižovať len tým, keď do nej budeme pridávať sol, ale aj tým, keď budeme elektrody k sebe bližšie približovať. No ale na čo vám to tu vysvetľujem, keď už nie sme na tej základnej škole? Dajme tomu, že máte doma nejakú tú nabíjačku na autobatérie, čo má 12 V a 5 A. Tých 5 A videla tak akurát z rýchlika. Aby nám náhodou nezhorela, tak by sme ju pre istotu chceli zaťažiť na maximálne 4 A. Ale ako, keď väčšina zdrojov alebo nabíjačiek nemá ampermeter alebo obmedzenie maximálneho prúdu? A je tu toľko veľa vecí, z ktorých vyplýva celkový prúd. Tvrdosť vody, jej objem, množstvo soli v nej, vzdialenosť elektród, teplota vody a ešte jedna vec, ale tu si nechám na neskôr. Takže bez ampermetra vám neviem dať nejakú tú radu alebo spôsob na to, aby ste určili, koľko tej soli potrebujete, aby ten prúd bol pod hranicou maximálneho výkonu vašeho zdroja alebo nabíjačky. No, koniec nudnej teórie, ideme na prax. Zoberieme si materiál, ktorý chceme zbaviť hrdze. Ja som si zo záhrady, zo zeme pred mesiacom vyťahol takúto starú gulatinu. Do vody som si dal prvú elektródu, to je list z pílky na železo. Naň som si napojil +0,5. Miesto druhej elektródy som si dal materiál, ktorý chcem zbaviť hrdze. To je tá moja stará oceľová gulatina. Na ňu som si pripojil -0,5. A teraz si nastavte všetky vaše uška, lebo toto je tá najdôležitejšia vec pri čistení hrdze pomocou elektrolýzy. Vždy musí byť -0,5 na materiály, ktorý chceme očistiť a +0,5 na elektróde. Inak sa nám tá hrdza neodstráni. Aspoň nie z toho materiálu, ktorý chceme vyčistiť, ale iba z tej elektródy. Ja viem, začína to byť moc zložité a nudné, ale to môže byť aj to ďalšie video, na ktoré práve idete kliknúť. Tak ešte pekne posetkajte u tohoto mojeho. A ja vám sľubujem, že za chvíľku sa to rozbehne. A tu sa odohráva ten zázrak. Jóny vodíka, ktoré sa tvoria na kovovom materiáli, o ktorý je pripojený -0,5, reagujú s hrdzou a premieňajú ju na oxid železnatý a magnetit. Poviete si, však žiadna výhra, veď aj hrdza je oxid, ale práve naopak. Tento oxid železnatý a magnetit sú stabilnejšie ako hrdza a ďalej sa už nerozširujú. Pritom sa dajú ľahko odstrániť drôtenou kefou alebo drôtenkou. Že sa všetká hrdza premenila na oxid železnatý alebo magnetit, spoznáme tak, že sa všetko hrdzavé, to znamená červené až červeno-hnedé, zmenilo na čierne. Lebo oxid železnatý má takúto čiernu, doslova až uhlíkovú farbu. To teraz neznamená, že sme nad hrdzou vyhrali. Urá! A navždy ju porazili. Sme len tak povediac znova na začiatku. Hrdze sme sa zbavili, ale tá sa môže stále vrátiť. Materiál vyberieme z kúpela, aby sa mu nerozmočili prsty. A teraz vám ukážem, aký Cyrite sa pomocou elektrolýzy z tejto hrdzavej gulatiny odstránil. To je ale maglajs, nie? Teraz vám dám malú radu. Táto rada bude hlavne pre mužov, aby ste neskončili ako samec kudlanky nábožnej. Nie, že vás napadne to takto čistiť v umývadle alebo vo vani, ako to robím ja teraz. To je pracovné umývadlo. Lebo tento magnetit s oxidom železnatým vám všetko zašpinia, čo ide veľmi ťažko dole. No keď to necháte na tej vani alebo umývadle ešte aj zaschnúť, tak sa tých škvrn už nezbavíte. Nech použijete čokoľvek. A ja vám garantujem, že vám za toto vaša žena odkusne hlavu. Radím používať aj rukavice, lebo ani z rúk tá čiernota nechce ísť dole, a to aj keď použijete solvinu. Len sa pozrite na túto plastovú krabičku. Riadne som ju poumýval, ale ona už ostala takto permanentne červeno-čierna. Tá špina sa zachytí proste všade, ešte aj na takýto priehľadný hladký plast. Pod tečúcou vodou sa snažíme s drôtenou kefou čo najviac vyčistiť daný materiál. Napustíme mu novú vodu, znova pridáme sol a kúpele pokračujú. Odporúčam vám použiť na každý materiál aspoň 2 elektrolázne. Prečo aspoň 2, vám vysvetlím v tomto videu neskôr. Cableman, veď je to úplne jednoduché. Hodím tam materiál, o ktorý pripojím mínus a jednu elektródu, na ktorú dám plus a je hotovo. Zase až tak jednoduché to nie je. Lebo ako vidíte, bublinky vodíka sa tvoria iba na jednej strane materiálu, a to na tej, ktorá je smerom ku plusovej elektróde. Tá plusová elektróda sa správa vo vode ako taký žiarič, ktorý posiela smerom k materiálu, ktorý chceme vyčistiť, elektrický prúd. Predstavme si to zjednodušene tak, ako keby sme ten materiál čistili s vapkou. Alebo ešte lepšia predstava je tá, že nám svietime baterkou.
A iba tá plocha materiálu, na ktorú dopadá svetlo z baterky, sa aj čistí. Takže nestačí, keď dáme do vody iba jednu elektródu, lebo tá neosvieti vonkajšiu plochu materiálu zo všetkých strán. Ideálna elektrolázeň by bola taká, že by bol materiál zo všetkých strán obklopený plusovou elektródou. Ďalej ju budem volať žiariaca alebo vyžarujúca elektróda. Keď niekto náhodou pozerá toto video a učí slovenský jazyk, tak nech ma nezie za takéto označenie. Takže najlepšie by bolo, keby sme materiál, ktorý chceme očistiť, zavreli do železnej krabice. Pamätajte na to, že žiariaca elektróda funguje iba vtedy, keď je ponorená vo vode, takže aj bublinky vodíka a kyslíka, ktoré sa na nej zachytávajú, spravia medzi elektródou a vodou vzduchovú bublinu. Táto bublina znemožňuje elektrickému prúdu, aby pretekal k materiálu, ktorý chceme vyčistiť. Dobrým príkladom je polievková lyžica. Tu je príklad toho, keby sme ju chceli vyčistiť a otočili ju takto. Tu sa nám bude tvoriť vzduchová bublina. Preto materiál treba do vody umiestniť tak, aby sa v záhyboch nezachytávali bublinky a netvorila vzduchová medzera. Taktiež vidno, že na spodku gulatiny sa tvoria bublinky viacej ako na jej vrchu. To preto, že spodok gulatiny je o niečo bližšie k elektróde ako jej vrch. Medzi plusovou elektródou a materiálom, o ktorý je pripojený mínus, tečie elektrický prúd. A tento prúd si vždy vyberá cestu s menším odporom. To, že je spodok materiálu bližšie ku plusovej elektróde ako vrch materiálu, znamená, že spodok má nižší odpor, lebo vzdialenosť je kratšia. A kratšia cesta je pre prúd tiež cesta s menším odporom. No a tu sa dostávame k tomu, čo som vám povedal, že vám vysvetlím neskôr. Lebo veľkosť elektrického prúdu záleží aj od počtu a vzdialenosti elektród od materiálu, ktorý chceme vyčistiť. Tiež je dôležitý faktor to, akú veľkú vyžarovaciu plochu majú elektródy. Čím je väčšia, tým vyšší je aj prúd. No ale prejdeme z teórie do praxe, kde chceme reálne niečo vyčistiť. A na to si musíme postaviť o dosť väčšiu elektrolázeň, lebo väčšinou budeme čistiť väčšie a nie takéto malé veci. Ja som si doma našiel takéto roxory, ktoré robili oporu záhradnej ruži. Ako vyžarovaciu elektródu môžeme použiť rôzne materiály, ako sú uhlík, oceľ, meď, mosac a nerez. Podmienka je, aby boli vodivé. Základ je, aby bola vyžarovacia elektróda bez nátierov, lebo ten by bránil prechodu prúdu do elektrolitu. Ale keď už máme tak ako ja tento oceľový roxor namalovaný farbou, musíme ju odstrániť alebo ju aspoň narušiť, aby sa elektrolit dostal ku oceli. Po rôznych skúškach a testovaniach som zistil, že najlepšie na elektródu je použiť oceľovú karisieť s veľkosťou oka 10x10, lebo sa s ňou dobre pracuje, dá sa ohýbať a ľahko sa spája. Ale nie je to podmienka. Často som používal aj obyčajnú gulatinu alebo ako teraz starý roxor. Na dno elektrolázne som použil starý plech, lebo roxoru som už nemal toľko veľa. Tento plech spolu s roxormi budú tvoriť vyžarujúce elektródy a preto ich všetky musíme pripojiť o plusový pól. Preto o plech a každý jeden roxor musíme pripojiť medený vodič, aby sme si ich medzi sebou poprepájali. Odporúčam, ak sa to dá, pripájať a spájať elektródy mimo elektrolit, rovná sa vodu. A to pre dlhšiu životnosť týchto spojov. Lebo pri elektrolíze sa vyžarujúca elektróda postupne rozkladá a opotrebováva. To platí aj o vodičoch, ktoré sú na ne pripojené. Jedine, že by ste použili elektródy vyrobené z uhlíka alebo platiny. No ale taký bohatý nie ste. Postupne vám časom začnú všetky tie tenké vodiče, ktoré sú v elektrolite, odpadávať. To ale nevadí, keď čistíte pomocou elektrolízy raz za rok. Keď ale plánujete elektrolázeň používať častejšie, odporúčam vám použiť aspoň gulatinu alebo roxor o hrúbke minimálne 6 mm. A prepoje medzi elektrodami vyriešiť mimo elektrolit. Alebo ešte lepšie je, keď si túto klietku pozvárate pomocou zváračky. Ja som si do každej elektródy, čo je u mňa takýto roxor v tvare bránky, navrtal dieru a pomocou skrutky na ňu pripevnil medený vodič. Všetky elektródy som medzi sebou prepojil, to znamená, že aj ten plech, ktorý je na dne nádoby. No a na reálnu ukážku som si pre vás vybral tento tu kolík. Je to plná oceľová gulatina, ktorá je z mojej záhrady a používam ju ako oporu. Prv tento tu kolík nabijem do zeme a naň nastoknem oceľovú rúrku. Keď príde jeseň, rúrku vyberiem a kolík vyrilujem. Je to dobre v tom, že rúrka je nad zemou a preto mi nezrdzavie. A tento plný kolík asi tak skoro nezrdzavie.
Teraz nám ešte treba o materiál, ktorý chceme vyčistiť, tiež pripojiť vodič. Niekedy budete čistiť také materiály, ktoré budú mať otvory, alebo navarené matice či skrutky, o ktoré nebude problém ten vodič pripojiť. No niekedy sa stretnete s niečím takým, ako je tento kolík. Teraz preto do neho nebudem vrtať dieru, to by som tomu ešte viac ublížil. Nehovoriac o tom, že to nie je len taký obyčajný kolík, ale sekací nadstavec do buracieho kladiva. Takže vrtanie by bol asi trošku problém. Stačí, keď ho s drôtenou kefou očistíte a dobre oň obtočíte medený vodič, ktorý potom dotiahnete kombinačkami. Materiál sa snažíme vždy umiestniť do stredu nádoby, aby, ak je to možné, bola medzera medzi materiálom a každou elektrodou rovnaká. Na elektrolýzu použijem takúto jednoduchú 12V autonabíjačku. Tá moja dokáže dávať prúd maximálne 5 A. Ja vám odporúčam na elektrolýzu používať autonabíjačku alebo ešte jeden typ zdroja, ale o ňom sa porozprávame neskôr. Lebo autonabíjačky majú väčšinou aj ampermeter. Ten nám pomôže nastaviť elektrolít tak, aby nám proces elektrolýzy fungoval, no nie až tak, aby nám tá autonabíjačka z preťaženia zhorela. Ja mám už spomínanú 5 A a zo skúsenosti s ňou viem, že by som nemal prekročiť prúd 4,5 A. Inak by sa začala veľmi prehrievať a po pár hodinách by sa zohriala až tak, že by zhorela. No a už nám treba pridať do vody iba soľ a môžeme začať. Či? No nie tak úplne, lebo soľ nie je až tak moc dobrá vec, keď chceme vyčistiť náš oceľový materiál. Lepšie je, keď miesto soli použijeme uhličitan sódny, čo je po domácky sóda na pranie. V procese čistenia nie je medzi solou a sódou žiadny rozdiel. No soľ je oproti sóde veľmi agresívna, čo urýchľuje koróziu ocele za prítomnosti kyslíka a vlhkosti. Takže problém so soľou nenastáva v lázni, ale až keď vyberieme materiál z lázne. Slabo ho opláchneme, alebo nám rozpustená soľ vo vode ostane v záhyboch. No a tu spolu s vlhkosťou dokáže za pár hodín spôsobiť povrchovú hrdzu. Sodu na pranie vám radím si rozpustiť v malej nádobe. Ide to ľahšie, ako ju potom naháňať po dne nádoby na elektrolázeň. Aj tak sa vám stane, že sa nejaká väčšia hruda sody nerozpustí. Treba s tým ale počítať, lebo keď si nastavíte prúd napríklad 5 A, môže sa stať, že za pár hodín, keď sa všetka soda rozpustí, bude z tých 5 A 7. Preto vám odporúčam si túto sodu na pranie rozdrviť s kladivom a dať dopredu rozpustiť do väčšej nádoby s vodou. Keby niekoho napadlo, že ako vyžarovaciu elektrodu použije pozinkovaný alebo pochromovaný plech, a to z toho dôvodu, aby nezrdzavel a čo najviac vydržal, tak ho hlboko sklamem. Lebo chróm a zinok idú ako prvé dole, a to za pár minút. Ja viem, že niekomu bude ľúto nechať kolíček sám, aby sa nebal. Možno by s ním rád aj spal a pozeral, ako pekne buble. Uvága, uvága! Pri elektrolýze sa vytvára vodík, ktorý je extrémne výbušný. Takže keď vám to bude bublať v izbe a vy pôjdete večer na záchod, môžete sa pri zapálení svetla abrakadabraka zázračne po výbuchu zjaviť vonku na ceste. Keď ale nemáte problém s prostatou a čurkať nepôjdete, pamätajte na to, že keď na elektrolít použijete soľ, tak sa okrem vodíka vytvára aj plynný chlór, čo je ďalší extrémne nebezpečný plyn. A vy z toho zadriemkáte na dlhé veky. Zazvonil zvonec a rozprávky bol koniec. A zase pri použití sódy na pranie sa môže uvoľňovať CO2. Ten sa tiež môže pripojiť ku svojim dvom nebezpečným bratom, chlóru a vodíku. Ako keby ich všetkých troch jedna matier mala. Tak preto nezabúdajte elektrolýzu vykonávať vo vetraných miestnostiach alebo vonku. Pekne nám to bublé a mne už ostáva iba zaželať tomuto kolíku pekný nočný kúpel. Dobrú noc, kolíček. Zazvonil zvonec a hrdzi bol cez noc koniec. Ráno, aspoň po 12 až 14 hodinách, keď sa nám kolík už dostatočne zrekreoval, môžeme vypnúť nabíjačku. Ako vidíte, prúd poriadne narastol. Jedna vec je tá, že sa rozpustila všetka soda na pranie a druhá je, že vodivosť vody závisí aj od jej teploty. Čím teplejšia voda je, tým je vodivosť vyššia a s ňou stúpa aj prúd.
Nabíjačka už bola pekne teplá, bol som troška za hranicou maximálneho prúdu, ale prežila a je tu stále s nami. Ako vravím, je veľmi ťažké určiť, koľko sody dať, aby sme dosiahli určitý prúd. Radšej dajte menšie množstvo, ale za to dlhší čas. Ešte do toho mám aj veľmi ďaleko elektródy od kolíku. A tu pekne vidno, prečo odporúčam dať materiál aspoň 2-krát vyčistiť. Lebo prvá elektrolázeň vám odstráni hrubé nečistoty. Tie ale väčšinou ostávajú prichyteného materiálu. Mne to pripadá, ako by to boli škrupinky z vajec. A tie po jemnom dotyku okamžite odpadávajú. To horšie je, že čiastočne sťažujú cestu prúdu ku materiálu. To má za následok to, že na tom zakrytom mieste sa nám nemusí materiál dobre vyčistiť. A preto si materiál vyberieme z elektrolázne a pomocou drôtenej kefy a vody ho poriadne očistíme. Zdá sa, že už je kolík úplne zbavený hrdze, ale zdanie môže klamať, lebo kolík je stále mokrý a keď je hrdza vlhká, je oveľa tmavšia a ťažko ju rozpoznať. Za to tú čiernu špinu vidno všade a na všetkom, takže bacha na oblečenie, kameň a zámkovú dlažbu. Myslím si, že ani kominár nevyzerá tak zle ako ja, keď sa zažeriem do čistenia tejto čiernej potvory. Kolík som nechal vyschnúť a ešte ho prešiel šmirglom, aby ste lepšie videli, v akom je stave po prvej elektrolázni. Vyzerá dobre, ne? Pekne sa zrekreoval a oddychol si. Pozrite sa, ako tú hrdzu pekne vyťahlo až znútra kolíka a ostali po nej takéto malé kratery. Toto vám žiadny prípravok ani nič iné neurobi ani nedokáže. Proste platí pravidlo, za peniaze si hrdzu nekúpiš a elektrolázeň je skoro zadarmo. A teraz na tom kolíku už vidno, že na niektorých miestach sa stále nachádza hrdza. Preto treba skoro vždy dať materiálu ešte trochu lásky v podobe druhej elektrolázni. Pri takejto slabej autonabíjačke odporúčam, aby ten druhý kúpel trval aspoň 10 až 12 hodín. Vyberieme ho z kúpela, znova ho očistíme drôtenou kefou a všetok ten čierny sajrajt utrieme s handričkou namočenou v technickom benzíne. Tu ale dbáme na to, aby sme materiál nechytali holými rukami. Lebo naše ruky sa potia a pot obsahuje vodu a sol. No a to sú spolu s kyslíkom tie najlepšie ingrediencie na tvorbu hrdze. Už po pol hodine môžete na čerstvo vyčistenom materiáli vidieť zhrdzavené otlačky vašich prstov. Takže preto používajte rukavice. Taktiež treba materiál po vybraní z druhej elektrolázne čo najrýchlejšie očistiť, vysušiť a čo najskôr natrieť. Keď to nestihnete, už na druhý deň máte celý materiál pokrytý povrchovou hrdzou. Tá sa dá očistiť, ale na čo riskovať to, že tá hrdza nám spopod farby po pol roku zase vykvitne, keď sme už do toho vložili naše úsilie a aj čas. Ja to po kúpeli suším tak, že si zoberiem fén alebo teplovzdušnú pištoľ. Materiál nahrejem, aby bol teplý až horúci. To zabráni tomu, aby som s farbou zakonzervoval v poroch aj vodu, lebo z toho by mala hrdza veľkú radosť. Kolík som natrel základnou farbou a prvý náter vrchnou farbou dávam taký rieči, aby som s tou farbou vyplnil tie prázdne pory po hrdzi. Je to až neuveriteľný rozdiel, keď tento kolík porovnám pred a po čistení. No a máme vyčistený takýto jednoduchý materiál. Čo ale keď potrebujeme vyčistiť niečo také, ako je tento oceľový profil? Niečo, čo treba vyčistiť z vonkajšej a tiež z vnútornej strany. Môže to byť tiež napríklad aj oceľová rúrka. Cableman, na čo mi je čistiť takéto veci? Však si zajdem do obchodu a kúpim si taký profil alebo rúrku a to bez hrdze. Áno, ale niekedy sú tieto veci tak špecifické a ťažko vyrobiteľné. Napríklad keby mal ten profil v sebe nejaké tie závity, diery alebo vysústružené lôžka na ložiska. To by sme bez sústruhu a iných špeciálnych zariadení asi tak ľahko nevyrobili. A preto vám ukážem, akým spôsobom ja čistím takéto profily. Aby ste si na mňa spomenuli, keď budete raz potrebovať niečo také, ako je tento profil vyčistiť. Treba nám ho ale vyčistiť z vnútornej a tiež z vonkajšej strany. A realita je taká, že z tej vnútornej strany oceľového profilu to býva oveľa viac hrdzavené ako z tej vonkajšej. Lebo na tej vonkajšej strane bol istotne nejaký ten náter. Možno nie dlho, ale aspoň tam nejaký čas bol.
Takže nám v tomto prípade nestačí dať elektródy iba zvonku, ale musíme dať aspoň jednu elektródu znútra materiálu. Ako vnútornú elektródu skoro vždy používam závitovú tyč. A aby držala v strede materiálu, tak si z dreva, alebo ešte lepšie z plastu, vyrobím takéto vymedzovacie pomôcky. Tie ale nesmú byť z vodivého materiálu, lebo to by sme si zrobili skrat. Keďže na vnútornej elektróde, to znamená závitovej tyči, je plus pol a na materiáli je minus pol. Smerom ku materiálu sú tieto drevené hranuly zrezané do tvaru šípky. Cez ne je prevrtaná diera na už spomínanú závitovú tyč. Drevené hranulčeky si nastavím tak, aby bola závitová tyč vo vnútri materiálu vedená jeho stredom, aby sa náhodou nedotýkala materiálu, čo by spôsobilo zase skrat. Po nastavení si matice poriadne utiahneme, čo do dreva urobí drážky, ktoré zaistia materiál pevne na svojom mieste. Ku materiálu sú hranulčeky preto zrezané do šikma, lebo bublinky, ktoré sa tvoria vo vnútri materiálu, pri stúpaní na hladinu tlačia so sebou aj elektrolyt. Keby sme spodok neotvorili, zhromažďoval by sa nám tam odpadnutý materiál, čo by zabraňovalo čisteniu. A keby sme zase nemali otvorený aj vrch, vytvorený vodík by vytlačil všetok elektrolyt a to by taktiež znemožnilo čistenie materiálu. Tu je už postup rovnaký ako pri predošlom čistení kolíka. Materiál umiestnime do lázne, kde sú zo všetkých strán vyžarovacie elektródy. Snažíme sa umiestniť vonkajšie elektródy do takej istej vzdialenosti od vonkajšej steny materiálu, ako je tá vnútorná elektróda od vnútornej steny materiálu. Povedal som snažíme sa, lebo nič sa nedeje, keď je vzdialenosť medzi vnútornou a vonkajšou aj dvojnásobná. Lebo na tej stene materiálu, čo je bližšie vyžarovacej elektróde, sa bude tvoriť väčšie množstvo vodíka oproti tej, ktorá je ďalej od vyžarovacej elektródy. Takže tá, čo je bližšie, sa bude čistiť rýchlejšie. Nie je to ale žiadny problém, treba len nechať materiál dlhšie v elektrolázni, aby sa stihla vyčistiť aj tá strana, ktorá je ďalej od vyžarovacej elektrody. Tu vidíte, o koľko viac bubliniek ide znútra oceľového profilu oproti bublinkám, ktoré sa vytvárajú na vonkajšej strane materiálu. Je ideálne dávať takýto materiál do elektrolázne zvislo. Keď ale takú možnosť nemáte, stačí ho dať aspoň pod malým uhlom, aby bublinky po vnútornej strane materiálu stúpali nahor. Tu ale radím tento materiál v elektrolázni otáčať, aby bublinky stúpali vždy po inej vnútornej stene materiálu. A zase vám neodporúčam čistenie robiť na etapy. A to myslím tak, že prv v elektrolázni vyčistíte vnútornú stranu a potom vonkajšiu. Čistenie treba robiť naraz, alebo aspoň tak, že budeme čistiť na striedačku, ale posledné 2 hodiny dáme čistiť obe strany naraz. Je dôležité ten profil otáčať a to aj kvôli tomu, aby sa vyčistili aj miesta, kde sa opiera drevený hranolček o materiál. Fúk ho profil naspäť do lázne, nech sa len pekne hrdza grilluje vo vlastnej šťave. Profil si z vrchu zase klasicky očistíme drôtenou kefou. No ale čo znútra profilu? Na to mám takýto zlepšovák, ktorý je vyrobený zo závitovej tyče. Na jej koniec si pomocou pílky vytvoríme asi tak 2 až 3 cm zárez, ktorý ešte jemne zväčšíme pomocou kliešti. Do tohoto zárezu sa dá umiestniť pásik brusného papiera, ale oveľa lepšia je oceľová vlna. Tu si nastoknem do zárezu na závitovej tyči. To zabráni tomu, aby sa tyč predrala skrz vlnu a tiež to, že sa bude vlna otáčať spolu s tyčou. No a už len tento špeciálny a jednoduchý nástroj nastoknúť na vrtačku a môže sa čistiť. Treba s týmto, ani neviem ako to nazvať, metla, kefa, špachtla, či čo to je za strašidlo. No proste treba s týmto strašidlom hýbať hore-dole aj bez otáčania. Lebo pri točení sa vlna vo vnútri zagulacuje a vnútorné rohy sa kvôli tomu nemusia dobre vyčistiť. Sa proste na chvíľku zahráte na takého kominára. Keď sa vám pri čistení vlna zbije dokopy, tak na ňu natočte ďalšiu. Vlnu môžete natočiť na drevený hranulček alebo menší oceľový hranul a tento zo párkrát prestrčiť skrz oceľový profil.
Keď sme profil dobre vyštuchali, tak ho natrieme čo najskôr farbou. Ako prvý náter som dal blokátor hrdze. Ja som si kúpil taký, ktorý plní funkciu aj základnej farby, takže na ňom dobre drží aj vrchný náter. Čo je ale na tomto blokátore dobre je to, že je tento blokátor skoro bezfarebný a extrémne riedky, takže dobre zachádza do pórov. Cableman, a prečo si nedal blokátor aj na ten kolík? No preto, lebo kolík bude zapichnutý v zemi a po nejakom čase sa aj tak farba zderie a on znova zhrdzavie. No a teraz potrebujeme nejako ošetriť a aj natrieť vnútornú stranu oceľového profilu. Inak je hrdza po pár týždňoch tam, kde bola predtým. A ja viem, že ma za tento ďalší postup niektorí ľudia v komentároch pochovajú, ale ja som zatiaľ neprišiel na nič lepšie. Blokátor si takto nalejem dovnútra profilu, pričom ho točím, aby mi pretiekol po všetkých vnútorných stranách až von. Na vrchnú farbu používam troška iný spôsob, lebo vrchná farba, aj keď je zriedená, je o dosť hustejšia ako ten blokátor. Zo starej duše z bicykla si vystrihnem malý kúsok gumy, s ktorým pomocou takejto sťahovacej pásky zaslepím jeden koniec oceľového profilu. Taktiež môžete použiť plastovú sťahovaciu pásku, alebo ako ja hovorím, bzitku, lebo robí bzzz. Do neho nalejem rozredenú vrchnú farbu a s profilom potom točím, krútim, miešam, aby sa farba dostala všade. Na chvíľku je zo mňa taká mažoretka. Po vyschnutí prvého náteru opakujem takýmto istým spôsobom aj druhý náter. Ja viem, že existuje farba v spreji s takouto hadičkou na konci ktorej je tryska. Keď neberiem do úvahy tú extrémnu cenu za ten sprej, tak poviem, že aj tak stojí za lebo tryska sa pri striekaní opiera o vnútornú stenu profilu. Takže farba začne skoro okamžite tiecť po spodnej stene a výsledné pokrytie vnútorných stien farbou je dosť biedne. No ale prejdeme k tomu, na čo sa táto elektrolýza hodí najlepšie. Bez nej sa v tomto prípade ani nezaobídeme. A hlavne vtedy, keď to chceme zrobiť poriadne. Áno, je to tá spomínaná zrska na našich autách. Presnejšie povedané na diskoch kolies. Disky kolies sú vystavované extrémnym podmienkam. Nízkej či vysokej teplote, vlhku, soli a kamienkom z posypovania v zime. Tie posledné tri ničia tie naše disky asi najviac. Kamienky narúšajú ochranný náter disku, čo umožní, aby sa sol s vlhkosťou dostala až ku oceli. No a vtedy tá naša hrdza začína slintať od šťastia. Poviete si, Cableman, to nejak vyrieším. Kúpim si drôtenú kefu, šmirgel papier a dajak to za jedno po obede spravím. Alebo mám ešte lepší nápad. Kúpim si rotačnú kefu do brúsky alebo vrtačky a bude to úplne bez námahy. S jednou rukou budem brúsiť a s druhou budem piť pivo. Pohodička. No nie, z vlastnej skúsenosti vám poviem, že to nejde. Na začiatku hneď zistíš, že tá brúska sa ti skoro nikde nedostane. Po pár hodinách brúsenia si kúpiš ďalšie drôtené kefy do vrtačky. S nimi to už pôjde o niečo lepšie, ale po pár hodinách prídu tieto príznaky. Si celý červený, aj od nervov, no viac asi od toho zrdzaveného prachu. Neskutočne z neho kašleš, až ťa začína naťahovať. A susedia si začínajú myslieť, že si po 20 rokoch zase začal fajčiť. A ruky sa ti od únavy trasú ako huspenina. No a potom prídeš na to, že tú hrdzu si tým brúsením nedal dole, ale doslova vyleštil. Tu už strácaš nervy a začína sa prejavovať veľkosť tvojej slovnej zásoby. Nakoniec ti od zúfalstva skrsne v hlave ten plán. Plán, čo všetko zaraz vyrieši. Kašlem na to, natriem ich farbou a bude dajak. No a po pol roku na teba hrdza zase žmúrka z kolies. Druhý plán, čo ma napadol a možno aj vás, je, že ich dáme opieskovať. Tu som ale nepochodil dobre, lebo za pieskovanie jedného disku mi povedali takú neskutočnú sumu, z ktorej som spadol na zadok. Tá cena bola skoro polovičnou sumou nového disku. Plus by som k tejto sume musel ešte započítať aj základnú a vrchnú farbu. Skúšal som sa pýtať aj inde a tá suma bola skoro všade rovnaká. A mám ešte jeden poznatok z toho pieskovania. Videl som to na 2 plechových diskoch. Ten kremičitý piesok alebo aj iné abrazívne materiály sa zaseknú medzi ráfik a stredovú časť disku, čo pri bližšom pohľade nevyzerá moc dobre a časom to tam nebude robiť dobrotu.
A keď sa v tom konuse zasekol abrazívny materiál, znamená to, že za ním je ešte miniatúrna štrbina z hrdzou, ktorú sa nepodarilo vyčistiť. Takže si v elektrolázni vykúpeme aj naše disky a vy ma budete za túto radu nosiť na ručkách. Lebo fakt neexistuje lepší, lacnejší, jednoduchší a vôbec iný dobrý spôsob, ako ich dokonale zbaviť hrdze, ako je tento. Keď chceme naše disky vykúpať, musíme ich ale na tento kúpel aj dobre pripraviť. Jednou z takýchto vecí je aj ventil. Tu sa môžete rozhodnúť, čo s ním spravíte. Jedna z možností je, že ho necháme na disku. V tomto prípade ho treba ale zalepiť páskou, lebo by sa pri elektrolázni mohol poškodiť. Vložku ventílu aj s čiapočkou nevyberajte von, ale nechajte ju na svojom mieste. Druhá varianta je, že ten ventil dáme preč. Túto variantu vám ja osobne odporúčam, lebo bez ventilu sa vám bude disk lepšie čistiť a nestane sa, že by pod ním ostala hrdza, ktorá by sa kvôli nemu neodstránila. Jasne, že ho nemusíme strihať, dá sa aj vybrať, ale povedzme si rovno, že ten disk, ktorý chceme vyčistiť, už má niečo odžité. A aj ten ventil môže už byť po toľkých rokoch opotrebovaný, čo má za následok pomalšie spúšťanie pneumatiky. A pritom ten ventil stojí od 1 do 2 eur. Ďalšia vec, ktorej sa musíme zbaviť, a to bezpodmienečne, je vyváženie kolesa. Pod týmto závažím môže tiež číhať hrdza a aj tak sa pri obúvaní starej alebo novej pneumatiky musí dať koleso znova vyvážiť. Vždy som disky a aj ostatné veci dával čistiť do jednej a tej istej plastovej prepravky. Čo nebolo zlé, ale po čase som si uvedomil, že na tie disky by bolo lepšie vytvoriť nádobu, ktorá by bola presne vyrobená a používala by sa iba na čistenie diskov kolies. No a teraz je na to ten správny čas. Prvá dôležitá zmena je, že tá nádoba nebude mať hranatý, ale okrúhly tvar. Presne tak, ako disk kolesa. Tým bude zabezpečené to, aby boli všetky elektródy, ktoré sa budú nachádzať okolo disku kolesa, v rovnakej vzdialenosti. Ja som na vonkajšie elektródy použil zase takéto roxory v tvare písmena U. Maximálna veľkosť disku, ktorý sa dá v takejto elektrolázni vyčistiť, je 17 palcov, čo je pre mňa úplne dostačujúce. Do stredu účok som si ešte popridával ďalšie roxory, tak aby sa opierali o vnútornú stenu nádoby. Pridával som ich kvôli tomu, aby som mal viacej vyžarujúcich elektród, čo má zabrániť vytvoreniu nejakého toho hluchého miesta na disku, ktoré by sa pri elektrolíze nevyčistilo. Túto konštrukciu z roxorov som musel zvárať v nádobe, aby bola presná a kopírovala vnútornú stenu nádoby. Preto som si nalial do nádoby trocha vody, to aby mi pri zváraní žiaravé guličky neprepálili dno nádoby. K tomu som na vnútornú stranu nádoby používal ešte vlhčenú handru. Na účka som zhora nazváral takéto krátke roxory. Tie budú mať za úlohu držať tvar konštrukcie, ale taktiež budú z vrchu viesť elektrický prúd do celej konštrukcie. Tie sú preto na vrchu konštrukcie, aby neboli ponorené v elektrolite. To zabezpečí, že keď sa po čase začnú spoje v elektrolíze rozpadávať, týmto vrchným sa nič nestane a budú ďalej viesť prúd a držať konštrukciu pokope. Vy, ktorí si chcete vyčistiť tie 4 disky raz za 5 rokov, alebo tí, ktorí nemáte doma zváračku, si jednotlivé elektródy, v tomto prípade roxory, zase poprepájate pomocou medeného vodiča, tak ako som to robil pri čistení oceľového kolíka. Ja viem, že nie každý to musí alebo chce tak preháňať s kvalitou ako ja. Však aj tak tá konštrukcia časom úplne zrdzavie a rozpadne sa. Ale to už dúfam, bude mať za sebou aspoň 100 vyčistených diskov. Zo začiatku mi známi neverili, že tá elektrolíza funguje tak dobre. Začali sa nedôverčivo mráčiť, a to hlavne keď som im začal vysvetľovať, ako im má voda, čo je najväčší nepriateľ ocele, vyčistiť kolesa. No a teraz nestíham čistiť. Premýšľam aj o tom, že si vyrobím ešte jednu takúto elektrolázeň a budem čistiť naraz 2 disky. Problém je v tom, že nemám ďalší silný zdroj a keď sa vyčistí prvý disk, treba ho očistiť, natrieť a ďalšie veci, čo zaberie trochu toho času. No a my predsa nepijeme naftu, aby sme dreli ako stroje, nie? Treba si aj oddychnúť. Na spodoch som tiež prizváral jednotlivé roxory, čo výsledne pripomína snehovú vločku. Teraz si poviete, však najlepšie by bolo tú nádobu vytvoriť celú z plechu. No to hej, to by bolo najlepšie, no tá by musela byť z nerezu, lebo oceľovú by elektrolíza po čase rozložila a tá by začala tiecť.
Na vrch tejto mojej Roxorovej klietky som si prizváral dve skrutky, ktoré mi budú držať oceľový profil nad hladinou elektrolitu. No a na čo bude slúžiť tento oceľový profil, vám hneď ukážem. Len ešte musím na túto klietku prizvárať takéhoto pavúka. Ten bude slúžiť ako elektroda z vnútornej strany disku a jeho vzdialenosť od vnútornej strany je približne rovnaká ako vzdialenosť klietky od vonkajšej strany disku. K tomu som na toho pavúka prizváral takýto, ako to povedať slušne, aby na mňa YouTube nezautočil. No prizváral som mu takúto antenku. Tá bude trčať cez stred disku, aby sa poriadne vyčistil aj stredový otvor. No a už nám ostáva iba jedno hluché miesto pri čistení a to je vrchná strana disku. No a preto som si na vrch klietky prizváral tie skrutky s oceľovým profilom. Na neho si pripevním toto tu čudo. Vyzerá to ako anténa, ale mne to skôr pripomína sloniu nohu. Na nej je navrtaných viacej dier, aby sa dala výškovo polohovať podľa veľkosti a šírky disku. Miesto klasických matíc som použil krídlové, aby sa všetko dalo rýchlo rozobrať a aj zložiť. Budem to používať dosť často a môjim zámerom bolo, aby táto elektrolázeň na kolesa dlho vydržala a bola jednoduchá na používanie. No lala, ako ten disk krásne hupol. Ešte prestaviť vyššie sloniu nohu a je to dokonalé. Pluspol zo zváračky pôjde o tú sloniu nohu, preto musí byť všetko poriadne dotiahnuté, aby sa elektrický prúd dostal všade a bez problémov. No a na čože sú tie drevené hranuly s tými dierami v strede? No lebo ako sme si vraveli, na tom disku má byť -pol a má byť v strede medzi elektrodami, na ktorých je +pol. No a tento môj disk teraz sedí na klietke s Roxorou, čo by spôsobilo skrat. Takže ho musíme niečím pridvihnúť a na to som použil tieto dve zavitové tyče. Tie prestrčím cez diery, ktoré slúžia na uchytenie kolesa o automobil. Zavitovú tyč som prestrčil dierou v drevenú hranole a tiež cez dieru v disku. Na tyče som ešte nasunul záhradnú hadicu. To aby mi zbytočne nečistilo tieto zavitové tyče, ale hlavne preto, že tieto tyče sú veľmi blízko elektród a to by mi tade zase zbytočne utekal elektrický prúd. Miesto toho, aby čistil disk. Zo spodnej strany som na tyč natočil maticu, aby mi držala disk. S vrchnými maticami som si potom nastavil disk do požadovanej výšky. Disk s týmito maticami nastavíme tiež tak, aby bol naklonený na jednu stranu. Nenastavujeme ho tak, aby bol vodorovne. To zabráni, aby sa v záhyboch disku tvorili vzduchové bubliny, čo by na tom mieste znemožnilo čistenie. Disk som umiestnil do stredu nádoby, aby sa mi ničoho nedotýkal. No a teraz už konečne môžeme potopiť toto koleso z Titaniku. Jasne, že keď si chcete očistiť 4 disky raz za 4 roky, tak si nemusíte vyrábať takúto elektrolázeň. Stačí, keď po bokoch nádoby umiestnite elektródy a prepojíte ich medzi sebou, tak ako sme to už robili. Na spodok nádoby dáte napríklad oceľový plech a miesto toho mojho pavúka použijete obal z veľkej konzervy od Marhul. Myslím, že to boli Marhule. Tu zbavíte etikety a pripojíte o ňu tiež vodič na +pol. Musíte do nej ale navrtať malú dierku, aby do nej vnikla voda a nenadnášalo vám ju. Tu ale jedna plechovka vydrží čistenie jedného, maximálne 2 diskov. Je z tenkého plechu, ktorý je ešte k tomu aj pozinkovaný a elektrolýza ju počase úplne zožerie. No a teraz to môžeme napojiť na zdroj. Ale aký? To asi už na toľko plochy, ktorú nám treba vyčistiť, nebude stačiť tá detská 5 A nabíjačka, však? Áno, ja používam v 90% prípadov na čistenie invertorovú zváračku. Táto moja má už zo 20 rokov, ale zatiaľ stále ide. Používam ju preto, že zváračka v záťaži dáva približne 25V. Čím ďalej sú elektrody od materiálu, tým vyšší aj odpor. A pre správne čistenie materiálu nám treba tento odpor čo najviac znížiť, aby nám vstúpol prúd. Tak alebo prisypeme viacej sódy do vody, čo nám zníži odpor, alebo zdvihneme napätie, čo nám taktiež zvýši prúd. -pol má ísť na tú veľkú kvaku a +pol na tú malú kvaku, do ktorej sa dáva elektróda. Kvak, kvak. O závitovú tyč, čo je u mňa disk, si pripojím -pol a o oceľový profil, čo je u mňa vrchná elektróda nad diskom a celá klietka pripojím +pol. Ja viem, je to už stará pesnička, ale treba si ju opakovať.
No a keď máme pripojené, môžeme zapnúť zváračku. A prečože je tá invertorová zváračka ten najlepší zdroj na elektrolýzu? Lebo má obmedzovač prúdu. To znamená, že nemusíme sypať sódu do vody po častiach, aby sme nastavili taký prúd, aký chceme. A ani sa báť, že do vody dáme tej sódy veľmi veľa, čo môže spôsobiť preťaženie a následné spálenie zdroja. Tu si s potenciometrom nastavíme taký prúd, aký nám vyhovuje a nepotrebujeme k tomu ani žiadny ampermeter. Hej Cableman, tá zváračka ti zhorí, zbytočne si ju zničíš. Ona nebola vytvorená na takéto dlhodobé zaťaženie. Skoro všetky výkonové elektrické zariadenia majú na výrobnom štítku parameter S. S ako Slovensko, alebo slivovica. Tento parameter určuje dobu, po ktorú môže prístroj pracovať pri menovitom zaťažení, kým nedôjde k jeho prehriatiu alebo poškodeniu. Tento parameter je dôležitý najmä pre motory a iné elektrické zariadenia, ktoré majú cyklickú prevádzku. No a keď som sa ja pozrel na výrobný štítok tej mojej zváračky, zistil som, že môže nepretržite dodávať prúd 55 A. A to bez toho, aby musela odpočívať a chladiť sa, čo je oveľa viac, ako mi na tú elektrolýzu treba. S tým prúdom to ale moc nepreháňajte. Jasne, že vyšší prúd čistí rýchlejšie, ale potom nastáva to, že keď tento prúd prechádza skrz elektrolít, tak ho zahrieva. To je ako keď prechádza prúd rezistorom. A čím vyšší bude prúd, tým sa bude aj viac zohrievať elektrolít. Elektrolýze to nevadí, priam naopak. S vyššou teplotou sa práve čistenie urýchľuje. Problém je, že sa nám z elektrolítu začne odparovať voda. Mne osobne už párkrát aj vrela. To, že nám voda pri elektrolýze buble, ešte urýchľuje odparovanie. Potom ako ja prídete po 12 hodinách a zistíte, že voda sa není. Tej ostalo už iba tak, že mi jemne olizuje disk zo spodu. Takže môžem začať odznova. Osobne by som neprekračoval prúd cez 20 A, jedine krátkodobo alebo neustále pod dozorom kvôli doplňovaniu vody. Ja väčšinou nastavujem prúd na 15 A. Naschvál som večer nastavil prúd až na 45 A a pozrite sa, ako to vyzeralo ráno. Nane voda. Takže doliať a repete. No a poďme už konečne vybrať to koliesko z kúpela. Ako prvé si vypneme zváračku, nechceme predsa žiadne iskrenie. Aj keď nie sme na vzducholodi Hindenburg, ale istota je istota. Dal som dole kvaky a začal rozoberať. Mám kúpenú aj druhú plastovú nádobu, do ktorej všetko preložím a dám druhýkrát čistiť. Zrobil som to hlavne preto, že v tej prvej sa mi ten hrdzavý kal usadí na dne a ja môžem elektrolít znova použiť. To preto, aby som nemusel znova kupovať sodu. Musel som si trocha skrátiť obe závitové tyče, lebo boli zbytočne moc dlhé. Sloniu nohu a všetky ostatné vyžarovacie elektródy, to znamená, že aj klietku, po elektrolázni oplachnem v čistej vode. Disk poriadne oplachnem v čistej vode a odstránim hrubé nečistoty. A teraz by som potreboval vysvetlenie ja, lebo keď čistím staré disky, tá farba ostáva na disku. To, čo je zhrdzavené, elektrolýza vyčistí a tam, kde je farba zdravá, tak ju nepoškodí. No ale z týchto novších diskov farba schádza aj tam, kde nie je hrdza. Takže doslova z úplne celého disku. Ahoj, Cableman z minulosti. Tu je Cableman z budúcnosti. Keďže toto video si začal točiť pred rokom, veľa veciam si nechápal. No neboj, po roku už budeš múdrejší, tak ako ja. Farba schádza kvôli teplote elektrolitu, rovná sa vody. Keď chcete, aby vám farba zišla dole z disku alebo iného oceľového materiálu, zvýšte prúd na 30 až 40 A. Pri takto vysokom prúde sa za hodinu už bude z vody pariť, pretože jej teplota bude okolo 80 stupňov. Keď ale nechcete, aby vám farba zišla dole, nastavte nižší prúd, a to okolo 5 A. Pri takto nízkom prúde treba ale predĺžiť čas čistenia, aby sa všetka tá hrdza stihla premeniť na oxid železnatý a magnetit. Do hodiny, odkedy vypnete elektrolýzu, sa vám na spodku nádrže usadí špinavý kál a hrdzavá špina. Čo som zarval. Do hodiny, odkedy vypnete elektrolýzu, sa vám na spodku nádrže usadí všetká hrdzavá špina a kál. Vtedy môžete z vrchu pomaly odoberať elektrolít, ktorý môžete znovu použiť na druhý čistiaci kúpel pre disk. Vždy som fascinovaný z toho, koľko tej špinavej hrdze na tom disku je.
Keď si po očistení disku drôtenou kefou pozametáte stôl, tak vám vznikne pekná kôpka bordelu. A keď k tomu ešte priložíte ten bordel, ktorý ostal po očistení v nádrži, tak už z toho máte takú malú pyramídu. Konštrukciu si prehodím do ďalšej nádoby, aby pri vkladaní disku a jeho upevňovaní som si nemočil ruky v elektrolite. No vy, ktorí máte všetkých 5 pohromade, použite rozum a rukavice, nie ako ja. No a takto vyzerá disk po prvom kúpeli. Hrubá hrdza zišla dole a po očistení drôtenou kefou už disk vyzerá oveľa lepšie. Ale k tomu, aby sme sa zbavili hrdze úplne, mu treba ešte aspoň jeden kúpel. Takže všetko na novo zložiť, zamontovať, nastaviť a dotiahnuť. Preto vypnem moje ústa a prenechám solo iba mojim ručičkám. Ešte taká malá vsúka. Možno sa pýtate, prečo som nepoužil ten starý elektrolít, keď som vravel, že sa dá znova použiť. No lebo som po prvom čistení disku dával hneď druhý. A ten elektrolít bol stále zakalený. A ja som chcel, aby ste pekne videli skrz elektrolít na disk. No a tiež som, ako každý chlap, vo vnútri stále dieťa. A páčia sa mi tie mini bublinky. No hlavne to, keď v tých bublinkách materiál zmizne. A praka. Všetko z nich je akoby biele, ako by som ten disk namočil do mlieka. Ešte prilejem vodu, aby jej bol dostatok, keď sa z nej začne odparovať. No a je po druhom kúpeli. Z vody sa pekne párí a je poriadne teplá. Hneď by som skočil k tomu disku sa trošku vymočiť. Vodu som musel ešte dolievať 2-krát, ale bol som stále na blízku, lebo som si robil veci v dielni. Poriadni chlapi čistia disk ručne. Ja som poriadne lenivý chlap, takže som si kúpil 3 drôtené kefy s rôznymi tvarmi do vrtačky. Každý tvar je dobrý na inú časť disku. Na vyčistenie tej úzkej štrbiny používam starý list z pílky, ktorý si na konci takto zrežem. S ním ide táto štrbina veľmi dobre vyčistiť, no môžete použiť aj starý nôž. S týmto listom sa to čistí ale oveľa lepšie, lebo má zuby. S týmto pilníkom nožikom vyčistíte nielen to dno štrbiny, ale aj jej bočné steny. A nebojte sa s týmto pilníkom nožikom poriadne pritlačiť. Keď sa vám náhodou pilníkom nožík zlomí alebo otupí, odrežte z neho znova malý kúsok a pilníkom nožík bude ako nový. Keď máme disk poriadne vyčistený a vyleštený ako kocurové fúzy, som myslel, tak ho odmasníme riedidlom alebo techbenzom. Tým myslím technickým benzínom. No a pozrite na tú mesačnú krajinu plnú kráterov, čo ostali po hrdzi na tomto disku. Raz som dostal na vyčistenie tak zhrdzavené disky, aké som asi v živote nevidel. To už ani nebol disk, to už bola len hrdza. To nie, že na disku bola hrdza, ale disk bol na hrdzi. S vyšpulenými očami pozerám na ten disk a známemu vravím: priateľu, ale Kovošrod je o pár kilometrov vedľa. No on ma len potlapkal po pleci a poprosil, aby som to skúsil, že uvidíme, čo z toho bude. No a po 12 hodinách som z elektrolázne vytiahol miesto disku deravé sitko.
Smejeme sa na tom dodnes. Disk je vlastne plechový výlisok, no lepšie povedané je, že je tvorený z dvoch plechových výliskov, ktoré sú k sebe prizvárané. Pri tomto lisovaní vzniká na konci plechového disku ostrá hrana. Tu vám radím obrúsiť do obla a hladka. Nejde o to, že by ste sa o ňu porezali. Skôr je to o tom, že farba bude na takejto hladkej ploche lepšie držať a tiež by vám kamienky na tej ostrej hrane rýchlejšie tú farbu zdreli dole. Na disky by bolo pre oko lepšie naniesť farbu pomocou striekacej pištole, ale keď vám to nervy v oku netrhá, môžete ich namalovať štecom. Ja som ho natrel zvyškami farieb, ktoré som mal po ruke, preto vyzerá tak ako vyzerá. No neskôr sa mi zvýšila farba pri striekaní a tak som ho s ňou fúkol na čierno, aby ste videli ten rozdiel a prestalo vám ako mne trhať nerv v oku. Dám vám ešte jeden lážo plážo tip. Keď chcete disk vyčistiť, ale nechcete dávať dole pneumatiku a nezáleží vám moc na kvalitnom vyčistení a kráse toho disku, môžete ho v elektrolázni čistiť aj s pneumatikou. Potrebujete k tomu ale o dosť väčšiu nádobu na elektrolázeň. Z pneumatiky vypustíte vzduch, ale nie úplne. Nejaký ten tlak musíte v tej pneumatike nechať, aby vám pneumatika držala na svojom mieste. Tu vám na čistenie disku s pneumatikou stačí dať vyžarujúce elektródy len z vrchu a zo spodku disku. Po bokoch už nemusia byť, lebo je tam pneumatika. Tu je troška problém s tým, že koleso musíte nejak zaťažiť alebo ukotviť, lebo vám ho vzduch v ňom bude nadnášať. Teraz ten disk vyzerá ako roztopená torta, no nebojte sa, na konci videa ho uvidíte v novom šate. Ďalším bojom s hrdzou, pri ktorom nám môže elektrolýza pomôcť a bez nej by sme tento boj istotne prehrali, je zhrzavená palivová nádrž. Čistil som už takto nádrž z motorky, z auta a tiež nádrž z vojenskej centrály. Ja som si pre vás na reálnu ukážku vybral takýto starý kanister na benzín. Potom vám tiež ukážem, ako vyčistiť valcovité nádoby, ako je napríklad vzduchová nádrž na kompresor. Ako príklad takejto nádrže tu mám hasiaci prístroj, čo nebol moc dobrý nápad. Prečo? To sa dozviete neskôr v tomto videu. Nádrže z motoriek sú väčšinou zhrdzavené z vnútornej strany nádrže. Z vonkajšej strany s hrdzou problémy nebývajú. Za to nádrže z aut sú oproti tým z motoriek vystavované extrémnym podmienkam, vlhku, soli a kamienkom, lebo sú namontované na spodku auta, najčastejšie za zadnou nápravou. A tu dostávajú riadne bomby, takže sú zhrdzavené z vnútornej a aj vonkajšej strany. Pri nádrži je veľmi dôležitá vec a to je to, že ju musíme znútra zbaviť masnoty po benzíne a nafte. Na odmasnenie použite acetón alebo technický benzín a čistenie zopakujte aspoň 2-krát. Ako vnútornú elektródu som použil 10 mm gulatinu, ktorú som ohol tak, aby bola v strede nádrže, u mňa kanistra. No hlavne som ju vyrobil tak, aby sa mi takýmto krkolomným spôsobom vôbec vošla do toho kanistra. Na ňu som zase nasunul hadicu, aby mi všetok ten prúd nečistil len hrdlo nádrže. Tú hadicu dám 2 hodinky pred ukončením elektrolázne dole, aby sa potom vyčistilo aj hrdlo nádrže. Po to hrdlo som si pripevnil 2 medené vodiče, ktoré pripojím o -pol zo zváračky, no tiež budú držať kanister v správnej polohe. Kanister som musel do elektrolázne umiestniť čikmo, hrdlom nahor, aby mi všetky bublinky vychádzali z kanistra von a nikde sa nezachytávali. Aby mi kanister v takejto polohe držal, pripevnil som oň ešte zavitovú tyč. Keďže ja som chcel očistiť tento kanister z vonkajšej aj vnútornej strany, trebalo mi oveľa väčšiu nádrž, ako bola tá na čistenie diskov. A to nehovorím o tom, keď budete chcieť vyčistiť nejakú reálnu 50 litrovú nádrž z auta. Keď ale nepotrebujete alebo nechcete čistiť vonkajšiu stranu nádrže, tak ju nemusíte. Dôležité je vyčistiť jej vnútro, lebo hrdza, ktorá sa nachádza znútra nádrže, odpadáva a upcháva palivový systém. Pri riadne zhrdzavenej nádrži vám nepomôže ani filter. Za krátky čas vám zapchá aj ten. Stačí, keď nádrž naplníte doplna vodou, pridáte sodu na pranie a do nádrže vložíte podľa nádrže vytvarovanú oceľovú gulatinu. Nezabúdajte, že na nádrž ide -pol a na elektródu, to znamená gulatinu, ktorá sa nachádza v nej, ide +pol.
Na elektrolýzu použijem znova elektrolít z predošlého čistenia disku. Kal sa usadil na dne a elektrolít je krásne čistý. Cableman recykluje. Pri nalievaní som musel vodu, lomeno elektrolít, liať postupne do nádoby a tiež do kanistra. Pri liati do nádoby by mi kanister nadnášalo. A zase keby som lial len do kanistra, otrlo by mi medené vodiče. Toto je oveľa väčšia nádoba ako tá na čistenie diskov, z ktorej som odobral elektrolít. Preto musím do nej dať oveľa viac vody. To znamená, že musím pridať aj sódu na pranie. Nádrž na motorke sa dá čistiť aj bez toho, aby ste ju dávali dole z motorky. Ale ja ju aj tak radšej dávam dole. Potom vám ale odporúčam si na túto nádrž nalepiť spáskou igelit. Lebo pri čistení vzniká hrdzavá pena, ktorú vám môže vytlačiť von z hrdla. A tá vám dokáže veľmi nepekne poflakovať farbu, a to natrvalo. A nádrž je predsa tá najkrajšia vec na celej motorke. No nemám pravdu? Nádrž je predsa ako dekol Jenny. Hej Cableman, a výfuk je potom čo? No ale ticho tam vzadu, hej? Toto je zneužitie mojich pekných príkladov. Z vrchu som popridával ešte ďalšie oceľové gulatiny, aby aj na vrchu bola poriadna vyžarujúca sieť elektrod. Do nádrží pridávam na odmasnenie tablety do umývačky riadu. Nepenia a veľmi dobre odmasňujú. Lebo tam, kde je masnota, sa nedostane elektrolít a to miesto sa nevyčistí. Na vypustenie nádrže upevnené na motorke neodporúčam použiť starý pumpársky trik s hadicou a samospadom. Verím, že každý jeden z nás si spomenie, ako pri ťahaní benzínu z nádrže pomocou hadice neúmyselne použil 1 až 2 deci benzínu. Keď sa to dá, vykrúťte ventil na nádrži, alebo elektrolít vysajte pomocou vysavača, ktorý má takúto vymoženosť. Nádrž vystriekajte čistou vodou a znútra vysúšte pomocou vysavača alebo fénu. Pekný hrdzavý koláč sa nám upiekol z tejto elektrolízy. Je troška pracné vytvoriť dobrú vyžarovacú klietku na čistenie takýchto jednorazových záležitostí, ako je aj tento kanister. Ja ale premýšľam nad klietkou, ktorá by sa dala variabilne nastaviť. Na výrobu takejto klietky by som použil nerezové plechy. Malo by to fungovať nejako tak, že by sa táto klietka dala variabilne preskladať a nastaviť tak, aby bola medzera medzi klietkou a materiálom na čistenie rovnaká, a to z každej strany. Napadla ma taká myšlienka, kde by bola nádoba vyrobená z nerezu a na jej vnútorných stenách by boli prizvárané predĺžené matice. Jeby na tých stenách tvorili taký raster, na ktorom by tie matice boli od seba vzdialené 10 cm. Do týchto matíc by sa zakrútila nerezová závitová tyč, na konci ktorej by bola veľká nerezová podložka. Tieto závitové tyče by boli ako také muchotrávky, jedna vedľa druhej po všetkých vnútorných stenách nádoby. Tie by som podľa potreby menil za dlhšie alebo kratšie, to podľa veľkosti materiálu, ktorý by som chcel vyčistiť. Alebo ma napadá ešte lepšia varianta. Na tie steny nádoby by som prizváral miesto matíc závitové tyče. A matice by som zase prizváral o nerezové rúrky. A na ich konce by som navaril tie nerezové podložky. Rúrky by som s maticami odkrúcal alebo zakrúcal po závitovej tyči a tým by som nastavil tú požadovanú vzdialenosť. A ešte pre jednoduchšiu prácu by som na tie podložky nazváral ďalšie matice, aby som na ich zakrúcanie a vykrúcanie mohol použiť akú vrtačku. Bolo by to rýchlejšie a pre moje ručky aj šetrnejšie. Jedna vec, ktorá ma ešte trápi a otravuje, je dolievanie vody. Nie vždy som poblízku, keď sa materiál čistí a najčastejšie ho dávam čistiť cez noc. A ja nie som námesačný, aby som v noci vstával a dolieval tú vodu. Preto ma napadlo umiestniť na hladinu plavákový ventil, ktorý by pri poklese vodnej hladiny v nádobe dopustil vodu z plastového kanistra. Dalo by sa to napojiť aj na vodovodný kohútik, tu mám ale vážnu obavu, že keby sa niečo pokazilo, stala by sa z mojej dielne jedna veľká nádoba na elektrolízu. Tak preto radšej ten plastový 30-litrový kanister. Aj keď premýšľam, či to bude pri tých dlhších a intenzívnejších elektrolízach stačiť. Toľko z môjho zamyslenia sa nad budúcnosťou. Keď vás ale napadne niečo lepšie, dajte vedieť. Tento môj kanister bol natretý červenou farbou.
tá ostala neporušená na tých miestach, na ktorých nebola hrdza. Kanister som očistil drôteným nastavcom do vrtačky, no stále je ešte na veľa miestach vidieť hrdzu, takže mu istotne treba ešte druhé plavecké kolo v elektrolázni. Treba mi ešte vyčistiť aj jeho vnútro. Každému z vás je dúfam ale jasné, že sa tam s vrtačkou nedostanem a rozrezať ho tiež nemôžem. Na čistenie vnútra nádrží používam takýto štrk. Ním naplním približne 10% objemu nádrže. Tiež sa mi osvedčilo pridávať trocha pracieho prášku. Nakoniec tam hlavne pre bezpečnosť nalejte aspoň 1 liter vody. V tej hrdzi môžu byť stále nasiaknuté pohonné hmoty a ich výpary by sa mohli vznietiť od iskry pri trení štrku o oceľový plech nádrže. Pri najlepšom vám tento výbuch zrobí z nádrže balón a pri najhoršom vám odletí ten váš balón z krku. No a teraz si pustíte čaču alebo rumbu a začnite spolu s nádržou tancovať. Keď sa na to teraz takto pozerám, tak miestami vyzerám ako červená čiapočka, keď išla lesom odniesť babke košík. Aj šortky mi k tomu pasujú. Radím vám do tohoto predstavenia zapojiť celú rodinu, aby vám nesiahali ruky až po zem. Každý nech si dá 3 série po 5 minút a nádrž bude znútra ako nová. No môžete tiež zapojiť kutilského ducha a vynaliezavosť a vyrobiť si niečo takéto, čo bude makať za vás. Melete, meleme. Tú sloniu nohu z lázne na disky som použil ako protiváhu, aby sa ten lineárny motor zo satelitu až tak netrápil. Na otáčanie môžete použiť klasickú vrtačku na 230 V, akú vrtačku alebo motor na pohon stieračov z auta. Tento motor zo stieračov z auta je asi tá najlepšia voľba, lebo má nízke otáčky, je silný a dá sa pomocou lacnej elektroniky na reguláciu DC motorov krásne ovládať rýchlosť otáčania. Keď by sa vám podarilo zohnať starý motor z Liazu, máte vyhraté. Tento motor je o niečo väčší, no jeho sila je neskutočná. Tento motor je na 24 V a má 2 vynutia. Keď napojíte napätie na jedno, bude rýchlosť otáčania 30 otáčok za minútu. A keď ho napojíte na to druhé vynutie, zdvihne sa rýchlosť otáčania až na 50 otáčok za minútu. No, druhý kúpeľ má už kanister za sebou a vidno, že aj vrchný koláč už nie je taký hrubý. Veľa ľudí má zlé skúsenosti s čistením pomocou elektrolýzy. Vravia, že to vôbec nefunguje a že majú hrdzu po nejakom čase zase naspäť. Keď sa ich začne pýtať na ich postup čistenia, skoro vždy narazím na jednu a tú samú chybu, ktorú pri čistení spravili. Všetko zrobili dobre, ale materiál dali čistiť iba jedenkrát a to na hrubú hrdzu nestačí. Ja keď som si nie istý, že hrdza je preč, lebo mi na materiály nastalo hluché miesto či vzduchová bublina, dám materiál čistiť aj tretíkrát. Ďalšie problémy, aj keď nie tak časté, sú málo vyžarujúcich elektród, veľká plocha materiálu a slabý zdroj a poslednou je, že ľudia vyberú materiál z elektrolázne, neopláchnú ho vodou alebo ho miesto rýchleho vysušenia a natretia farbou nechajú pár hodín vonku hrdzavieť. Druhá vec, ktorá ma do budúcna napadla, je použiť tú elektrínu okrem čistenia hrdze aj na ochranu proti nej. A tým je galvanické pokovenie ocele. Galvanické pokovenie ocele je proces, pri ktorom sa na povrch oceľového materiálu elektrochemicky nanáša tenká vrstva kovu. Tento proces sa volá galvanizácia. Tá chráni oceľ pred koróziou, vylepšuje odolnosť proti opotrebovaniu a zlepšuje vzhľad. Pri galvanizácii máme na výber veľa materiálov, s ktorými môžeme galvanicky pokoviť oceľový materiál, ako sú zinok, nikel, chróm, meď a cín. Pri tomto procese musíme mať materiál veľmi dobre odmastnený a jeho oplachovanie musí byť v čistej destilovanej vode. Ale inak je tento proces veľmi podobný tomu nášmu a možno raz sa do ňoho aj pustím s vami. Viete, ako som vám spomínal ten disk, z ktorého po elektrolázni ostalo sitko? No lebo som sa čudoval, prečo mi z toho kanistra stále tečie voda. Tak už teraz tomu chápem. Pozerám, že už niekto raz tento kanister opravoval.
a diery opravil pomocou cínu a letovačky. No teraz je pre zmenu diera na opačnej strane. Poďme sa už ale konečne pozrieť, ako nám ten kanister vyčistilo z vnútornej strany. Nie, že vás niekedy napadne rezať takýto prázdny kanister alebo nádrž. Nechcete, dúfam, aby vám tá hlava vážne odletela. Pred rezaním musíme z kanistra vytlačiť zmes vzduchu s benzínovými výparmi, takže ju úplne do plna napustíme vodou. Raz som takto pomocou CO2 zváračky opravoval palivovú nádrž. V nej som ale mal napustenú vodu. No tu som tam mal napustenú tak do 3/4 nádrže. Po chvíľke zvárania sa ozvalo také švac, ako keď skočíte placaka do vody. To takto v úvodzovkách slabo vybuchla tá nádrž a zo mňa a zo všetkých stien tiekla voda, ktorú na nás vyplula tá nádrž. A vtedy som pochopil, ako má ten výbuch obrovskú silu. Tento kanister chcem použiť na jeden taký malý darček pre kamaráta. A vyrobím z neho takú malú nenapadnú skrýšu na fľašu alkoholu spolu s pohárikmi. A tento veľký kus plechu, ktorý práve režem, budú otváracie dvierka. Takže to, že tento kanister tečie, mi vôbec nevadí. Pri pohľade dovnútra kanistra to vyzerá, že sa tam nachádza hrdza. To ale nie je hrdza, ale tá zázračná červená farba, ktorou bola natrietá aj vonkajšia strana kanistra. A tam, kde nebola hrdza, ostala táto červená farba. A musím uznať, že drží poriadne. Čistenie tohto kanistra znútra štrkom trvalo presne toľko, ako ukážky v tomto videu. Keby som nechal kanister točiť sa so štrkom aspoň tú hodinu, zmizla by aj táto pekelná červená farba. Kanister som obrúsil, odmasnil a natrel blokátorom hrdze. Ďalej ho už ale nebudem natierať žiadnou farbou, lebo prv na neho musím pripevniť pánty, zámok, držiak pre fľašu a poháriky. Taktiež špekulujem nad nejakým tajným automatickým otváraním a tiež osvetlením, poprípade hudbou. Niečo na vystrašenie tam dám. Ďalším pacientom na lázne je nádoba na hasiaci prístroj, no vašimi očami na ňu pozerajte ako na vzduchovú nádrž na kompresor. Aj keby sa dalo povedať, že je viac podobná nádrži na motorke, lebo má také hrdlo a límec na jej vrchu. Aby sa dosiahlo to, že vnútro tejto nádrže bude úplne celé vyčistené, musíme ju naplniť elektrolitom až po okraj hrdla. Na hrdlo si preto navlečem časť duše z bicykla, taký gumený rukav. Ten mi dovolí dvihnúť hladinu elektrolitu až nad hrdlo a zabráni pene stekať po nádrži. Zase som použil na vyžarovaciu elektródu kus hadice. V tomto prípade, kde je priemer nádrže takto malý, by som možno ani nemusel. Mne skôr išlo o to, aby sa mi v tom úzkom hrdle nespojila a neskratovala elektróda s nádržou. Lebo pri elektrolíze do tohoto rukavu z duše nie je vidieť. Na oceľovú gulatinu, na ktorú má ísť plus pol, pôjde tá kvaka, do ktorej sa dáva pri zváraní elektróda. Do tohoto menšieho držiaku elektród sa zmestí elektróda s maximálnym priemerom 5 mm. Preto som si musel do vyžarovacej elektródy vyvrtať dierku a dať do nej 4 mm skrutku, lebo na vyžarovaciu elektródu, ktorá má 10 mm, by som tú kvaku nedal. No niekedy je pri kompresorovej nádrži väčší problém nájsť miesto na pripojenie minus pólu, a to skôr pri tých starších nádržiach. Ja osobne nerad brúsim dole dobrý náter na jeho pripojenie. A tiež si dávajte bacha, keby ste tú kvaku chceli pripojiť o vnútorný závit hrdla nádrže. Pri slabom spoji vám ho môže iskrene zničiť a vy do neho už nič nezatočíte. Všetko treba dobre skontrolovať, zaistiť a dotiahnuť. Dám na chvíľku rukav dole a pozrieme sa, ako pekne to buble. Paradička. Môžem všetko vrátiť a doliať do rukavu elektrolit. Už len zhasnúť svetlo a poďme sa domov. No a ráno som zistil dve veci, že som nezhasil svetlo a
a nevrátil igelit naspäť na nádrž, takže všetka tá pena tiekla po farbe. Zase výborne, Cableman. Ide ti karta. A tá farba vyzerá ale fakt strašne, ako vygrcnutá rezanka. Tu na video som použil také krajšie a nehrzavé oceľové materiály na vyžarujúce elektródy. Tie ale po prvom čistení skoro okamžite hrdzavejú. No časom aj vy pochopíte, že takej dobrej ocele je škoda a začnete používať rôznu, už prirodzene zhrdzavenú oceľ. A miesto toho, aby ste sa takéhoto hrdzavého bordelu zbavili v kovošrote, začnete ho zbierať a odkladať. V úvodzovkách na horšie časy. Nakoniec sa z vášho domu stane kovošrot. Bacha na túto chorobu, je zákerná. A ja ju mám. Na čistenie veľkých, ale aj malých valcovitých nádrží sa oplatí vyrobiť si takúto pomôcku z koliesok. Ja mám malú nádrž, tak použijem malé kolieska. Keď ale budete chcieť vyčistiť veľké nádrže na kompresor, ako je napríklad táto, budete si musieť kúpiť oveľa väčšie a aj silnejšie kolieska. Tie umiestňujte blízko okrajov nádrže, lebo v strede býva väčšinou oceľová platforma na umiestnenie motora s valcom kompresora. Ja tam v strede mám iba také malé uchytenia, no pri niektorých nádržiach budete musieť kvôli rukoveti na prenášanie kompresora alebo nožičkami vyrobiť kolieska s rámom špeciálne pre vašu nádrž kompresora. Nebojte sa toho, zatiaľ som nestretol nádrž kompresora, ktorá by sa nedala takto otáčať a čistiť. Pri malých nádržiach môžete mať motor na ich otáčanie na boku, no pri väčších už treba mať oveľa silnejší motor, napríklad z tých stieračov, a umiestniť ho pod nádrž. No to treba potom s remeňom dobre našpanovať, aby remeň na nádrži neprešmikoval. Keď vám bude nádrž utekať do bočných strán, namontujte kolieska aj po bočných stranách nádrže. Hej Cableman, na čo potom elektroláze? Dám takto ako ty do nádrže štrk a hrdzu mi to dočista vygerie. Tú hrdzu treba vytiahnuť aj z porov, nie ju len odstrániť z povrchu, lebo tá je v kompresorovej nádrži, kde vzniká kondens o chvíľu späť. No a teraz príde ten debakel. Chcel som vám na tomto hasiacom prístroji prezentovať, ako vyčistiť nádrž kompresora. Ale to som nevedel, že táto hasiaca nádoba má znútra nanesenú gumovú vrstvu. A preto som bol veľmi nemilo prekvapený, keď som nádobu rozrezal a pozrel sa do nej. Aj keď sa za gumou hrdza nachádzala, elektrolýza ju nedokázala kvôli tej gume vyčistiť. Vyčistila iba hrdlo a vrch nádoby, kde táto guma už asi bola kvôli starnutiu odpadnutá. A ja som sa veľmi čudoval, prečo to tak málo buble. Tak toto je 1-0 pre hrdzu. Schovala sa za gumou. Zakázané uvoľnenie. Zakázané uvoľnenie je skôr, keď ti praskne guma v slipoch. Poďme ďalej. Po vyčistení, vyplachnutí a vysušení nádrže vám odporúčam si kúpiť epoxidovú základnú a aj vrchnú farbu. Tá tvrdne pomocou chemickej reakcie je oveľa rýchlejšie, no hlavne nepotrebuje zo seba odparovať riedidlo tak ako syntetická farba, na to aby vyschla, čo by bol v uzavretej nádobe ako je kompresor problém. Pri benzínovej nádrži je výhoda tá, že existujú také epoxidové farby, ktoré sú vhodné do kontaktu s pohonnými látkami, ako je aj benzín. Lebo syntetickú farbu by vám benzín rozpustil. Základnú aj vrchnú farbu si zmiešame s tužidlom v pomere, ktorý určuje výrobca a až potom farbu doriedime riedidlom na epoxidové farby. Farbu si nariedime tak, aby bola riedka. Nalejeme ju do nádrže a vylejeme s ňou celú vnútornú stenu nádrže. Poslednou vecou, ktorú vám chcem ešte ukázať, je tento môj vták. Volám ho Čumil. Čumil má dôležité miesto na mojej záhrade a takto sa na ňom podpísala hrdza. Pre mňa je Čumil nenahraditeľný, takže ho musím dať dokopy, aj keby čo bolo. Je toto najkomplikovanejšie, čo som kedy čistil. Lebo vyžarujúce elektródy musím dať do jeho vnútra, takže do tejto jeho zadnej diery, zvonku a pod jeho krídla. K tomu musí byť ešte hore nohami, aby z neho vychádzali bublinky. O nohy som mu pripevnil putá v podobe závitovej tyče. To by malo na takéhoto ľahkého vtáka stačiť. Cez diery v krídlach som mu prestrčil medený drôt. Z neho som dal dole izoláciu.
Časť tejto izolácie som potom vrátil na koniec drôtu. Izoláciu som dával hlavne tam, kde sa opiera drôt o plech. Ja viem, vyzerá to divne a nevyzerá to moc profi, ale tento drôt vám zaručene vyčistí vnútra takýchto malých priestorov, ako je toto krídlo. Treba sa s tým troška pohrať, aby sa vo vnútri krídla nedotýkal drôt plechu. Oba tieto drôty spod krídel som natočil na zavitovú tyč, aby sa nehybali, z čoho by mi mohol zase vzniknúť skrat. No a šup vtáka do kúpela. Ešte mu do zadnej diery strčím vyžarujúcu elektródu na vyčistenie vnútorných útrop vtáka. Všetky vyžarujúce elektródy som pospájal dokopy na +0,5. To znamená 2 krídla, zadný otvor a roxory po obvode nádoby. A o zavitovú tyč, čo mi drží vtáka, som dal -0,5. Ja som na toto čistenie zase použil invertorovú zváračku. Mohol som použiť aj autonabíjačku, ale chcel som na čistenie použiť vyššie ampere, aby mi dole zošla aj farba. Tieto elektrody v krídlach brali extrémne vysoký prúd, to kvôli veľmi malej vzdialenosti od plechu. Keď by ste mali pri jednom čistení niektoré elektrody bližšie a niektoré ďalej, tak ako ja pri tomto vtákovi, môžete ich kľudne rozdeliť a napájať 2 zdrojmi. Ja by som to mohol rozdeliť tak, že elektródu, ktorá je vo vnútornej časti vtáka, by som napojil na +0,5 zváračky a mínus dalo vtáka. A +0,5 druhého zdroja, u mňa autonabíjačky, by som dal na elektrody v krídlach a -0,5 vtáka. Zložité? Asi nie. A prečože je ten čumil pre mňa taký dôležitý? Pomyslíte si, že ho asi používam ako strašiaka na záhrade. Nie. Na to stačí moja tvár raz za týždeň, keď sa prejdem po záhrade. Vtedy aj havrány lietajú hore bruchom, aby sa na mňa nemuseli pozerať. No pozrite, ako sa ten môj vták leskne. Čumila používam preto, aby som susedov záhradkárov upozornil na to, že im závidím ich záhradkárske úspechy. Lebo to ma rozčuluje, to ma vytáča, ja musím byť najlepší, nikto iný. Proste čumil čumí a závidí, ako sa im to podarilo. Mal som iba čiernu farbu, tak už to nebude sova, ale havran. Viete, ako sa hovorí, vrana k vrane sa dá a havran si havrana maluje. Na koniec tohoto krátkeho videa Na koniec tohoto krátkeho videa vám ešte ukážem, ako sa majú všetky tie Na koniec tohoto krátkeho videa vám ešte ukážem, ako sa majú všetky tie vyčistené veci po skoro roku. Všetky boli v chlade a vo vlhku v garáži. Veľakrát zavadzali, preto sú troška ošúchané a poobíjané, lebo ich každý presúval a prehadzoval po garáži. No proste zavadzali. Škrabančeky majú, ale hrdzu na nich nenájdete, lebo mňa hrdza nikdy neporazí. Inak, cez víkend idem vyvárať auto, tak sa držte a nebuďte ako hrdza. To znamená, že neotravujte ľuďom život. Čaute. To hádam nie. To ten sused nemyslí vážne. Aj tento rok má krajšie ruže ako ja. Zase ma tým len provokuje a k tomu je ešte aj ten jeho trávnik zelenší ako ten môj. Čumil, poď sem. Tu seď a starostlivo čum. Nech vie, že mu závidím.